Esperando tu magia, no se me lo vineco. Tener medio baito, poca aposento moteco. Leyenda de la calle que la mete disco. El que te la fuerza, estoy contra palestre. Oh, oh, ya son. Oh, oh, ya no están. Oh, oh, Alepo. Oh, y ya sí, sí que cae su puta. Poznáte to, nekonečné otázky a žiadne odpovede. Čo keby sa to otočilo a vy by ste boli tí, ktorí sa pýtajú personalistov? Napríklad, kde je taká? Personalista z vás bude unesený a vy sa dozviete aj čo to zo zákulisia firmy, zistíte, ako veľmi je to zlé. Takže poďme sa pozrieť na otázky, ktorých odpoveď vás od vášho budúceho zamestnávateľa možno šokuje. Prvá otázka, je tá klimatizácia zapnutá? Touto otázkou zistíte, či bude na vás váš zamestnávateľ šetriť alebo zbytočne míňať aj v budúcnosti. Prečo je tu tak prázdno? Podľa toho zistíte, či sa vôbec ešte niekto hlási na túto pozíciu. Ak už nikto nečaká za dverami, to môže značiť, že o pozíciu nie je záujem. Dobrá spoločnosť robí aj 3 pohovory súčasne, pričom sa navzájom musíte prekrikovať medzi sebou. Za touto otázkou by mala prirodzene nasledovať otázka, čo ľudí vôbec drží na tejto pozícii. Podľa odpovede personalistu lepšie zistíte, kde ste sa to vlastne ocitli a či nie je čas naozaj už utiecť. Určite sa nepýtajte na to, kedy sa vám zamestnávateľ ozve. Ak áno, tak otázka musí znieť. Viete sa mi ozvať do 2 pracovných dní, ak nie preberáte plnú právnu zodpovednosť a môžem vás a vašu firmu vystaviť verejnej hanbe? Nezabudnite na platný podpis personalistu. Otázka na záver, ktorá nesmie chýbať, aby ste sa uistili, aká je vaša pozícia. Postavte sa, priklonte sa k personalistovi a spustite, ak by som ja s vami uzavrel kontrakt. Tak ako je dohodnuté. So všetkými výhodami a benefitmi. Vrátane masáže nôh počas meetingov, musel by som chodiť do práce na čas. Moje meno je Cupkáč, toto je Vyhadzov a ďakujeme, že prokrastinuješ na sociálnych sieťach.